Boli ste niekedy v kúpeloch? Bola. A teda, ako to vyzeralo, ako to dopadlo, boli ste spokojná? Áno, bola. No a môžete nám aj viac povedať, teda, že kde konkrétne a čo ste... V tepliciach iba, v skalných tepliciach. No a to ste boli ako sama, že ste si to sama platila, alebo ste mali... Iba sama. Čiže nie od lekára predpísané a zadarmo, ale... Nie, nebol to liečebný pobyt. No a chceli by ste niečo vyskúšať? Chodíte tam pravidelne? Alebo chceli by ste ešte niekam ísť kvôli niečomu? Ja som to raz vyskúšala a neviem, nemám zdravotné problémy, na ktoré by som potrebovala vlastne takýto pobyt. A neoslovilo vás to, že teda už nechcete ďalej chodiť niekde aj inde, nie len do sklených teplíc? Možno. Možno, uvidíme. A čiže keby vám to niekto zaplatil, tak kľudne, hej? Napríklad. Dobre, neviem, či sledujete nejaké trendy v kúpeľníctve alebo možno aj v zahraničí, že či viete porovnať v podstate naše slovenské kúpeľníctvo, kúpele a služby, vybavenosť a tak ďalej a tie zahraničné, či to je tam lepšie alebo opačne? Vôbec to nesledujem, takže neviem vám povedať. A chceli by ste, počuli ste o nejakej kúre, niečo špeciálne, čo by ste chceli vyskúšať? Obyčajné kúry, hej, ako sú masáže a zábaly alebo sauna, to je v poriadku, ale niečo špeciálne, bankovanie, pijavice a tak ďalej. Vôbec, ako o toto sa vôbec nezaujímam, takže neviem vám fakt odpovedať, nesledujem to vôbec. Ty si teda mladá, neviem, či si bola niekedy v kúpeloch? Nie. No a vieš teda, čo tam sa robí, alebo chcela by si to dokonca aj vyskúšať? Nie. A prečo? Neviem. No, keď ti to predpíše lekár, teda, že máš nejaké zdravotné dôvody, tak samozrejme je to aj zadarmo, sa tam rôzne procedúry absolvujú, kúpaš sa, alebo rôzne zábaly a masáže, nič takéto by ťa nelakalo? Áno. A takže už áno, hej, keďže vie. No tak asi to teda nesleduješ, vidím, že to nesleduješ to kúpeľníctvo. Je niečo, čo si možno videla, počula a možno aj v zahraničí, čo by si chcela práve z takýchto procedúr vyskúšať? Nie. Nič nie, čiže len tak rekreačne by si sa chcela okúpať alebo na týždeň? Áno. Boli ste niekedy v kúpeloch? Áno, áno, bol som, pravda, že. No a ako ste boli spokojní najprv vo všeobecnosti? No, bol som na Kováčovej, tam som bol spokojný a potom druhý raz som bol v Tepliciach, aj to som bol spokojný a tretí raz, keď som bol v Tepliciach, tak tam mali nejakého nového doktora a to som už spokojný nebol. No a môžem sa spýtať, to ste si ako sám platili alebo to ste mali predpísané ako nejaké liečenie doslova a platené poisťovňou? No, prvý raz som bol ako po operácii, to som mal na Ačko, to som mal platené poisťovňou. A druhýkrát, aj tretíkrát to bolo na Bčko, ale keďže to bolo v Tepliciach, tak som bol ambulantne, že nebol som tam ubytovaný, som dochádzal. No, lebo čak som stade to. No. Dobre, no a čo s vami ľudovo povedané tam robili? Ako myslím, aké kúry ste absolvovali, čo všetko máte za sebou? No, na Kováčovej tam bolo toho dosť, tam boli rôzne cvičenia, hej, potom tam bola tá termálna voda, v tej sa bolo, no a také elektrínu vám dávali, vodoliečba, také, no všelijaké také tie, one, čo to sa, kúpeľné, one procedúry, a takisto aj v Tepliciach, no tam boli tie kúpele Mária Terézia, potom bola jaskyňa, hej, potom kúpel nôh, potom tie rašelinové zábaly a také, no, vaňové a také celkové, no, čo v Tepliciach je, no. A pomohlo teda po tejto zdravotnej stránke? Cítili ste potom po tých kúrach alebo po tom týždni, neviem, koľko ste tam boli, že sa to zlepšilo, to, čo ste mali? Asi aj, hej, troška, no, prvý raz, keď som bol v tých oných, to bolo tesne po tej operácii, teda, tam to ešte bolo také čerstvé, ale tak pomohlo to, no. Aj v tých Tepliciach, keď som bol ten prvý raz, tak vtedy ešte celkom fajn. No, len lepšie by bolo, keby tam človek bol ubytovaný. Že takto, keď docházal, tak bol v takom zhone, že nemal ten oddych, hej, ako keby bol tam, no. Ale to by človek musel platiť a už na to nemal korunky, no. A teda boli by ste si schopní aj zaplatiť
možno v dnešnej situácii, akože by ste to využili na taký, aj keď vám fyzicky treba z nič nie, ale na taký ako relax, že viete, že vám, ja neviem, pomáhajú masáže, alebo ja neviem, tie kúpele, alebo bahenné kúpele. No tak ja aj teraz chodím, ja som cez leto v tepliciach na tom štrande viac menej furt, dennodenne, hej. Že tá voda teplická je akože dobrá. No a masáže už som ani veľmi nebol, ale tak dokázal by som si to zaplatiť teraz už. A to ma ešte teda zaujíma, to ten tretí krát, keď ste boli, že ste neboli spokojní, tak čo sa tam udialo, s čím ste neboli, ako s tými službami spokojní? Ten pán doktor bol taký dosýty a aj tie, oproti tomu, čo som bol predtým 2 roky, tak mal som také procedúry, také lepšie. Teraz mi to len také, aby som vás zbavil. Taký pocit som mal, aj on bol taký sýty, no, taký, nepáčil sa mi, no. Viac menej ten prístup a možno aj tie predpísané procedúry, že mohli byť iné, hej, lepšie. No, lepšie aj on bol taký, ako by som to povedal, ako pán Boh, no. Hej, že predtým tá bola taká pani doktorka, tá bola akože OK, taká staršia pani už a tá išla asi do dôchodku a to zobral tento pán doktor a ten sa mi nepáčil. Aj sa sťažovali druhý, hej, akože na ňo. A už potom som tam viacej nebol. Už som skončil. Neviem teda, či sledujete takéto nejaké kúpeľnícke trendy, alebo možno aj zo zahraničia. Chceli by ste niečo nové vyskúšať? Myslím, niečo nezvyčajné, ja neviem, pijavice, bankovanie a takéto jaskyné rôzne kúry? To neviem. Viem, že sa to robí aj tie pijavice, ale či by som bol ja na to, to neviem. To neviem. Nejak potom netúžim ani. Ani neviem, či by som to chcel skúsiť. No. Teda nemáte nič také, čo by ste, hej, nejakú kúru, čo ste neabsolvovali, viete, že existuje a ste si povedali, že áno, tak toto by som rád vyskúšal. Nie, to nie. Ja som viac menej tie kúry, už asi všetky, čo v tých kúpeľoch sú, tak som mal absolvoval. No. A teda išli by ste napríklad aj do zahraničia vyskúšať niečo? Alebo teda neviem, či sledujete, na akej úrovni si myslíte, že je naše kúpeľníctvo voči tomu zahraničnému? No to neviem, zahraničné neviem, ako je, ale za hranice by som nešiel, ako v terajšej dobe. Ale si myslím, že aj toto naše kúpeľníctvo, čak tie vody máme dobré, no len musí človek trafiť. No. Tak. Bol si niekedy, alebo chodívaš dokonca pravidelne do kúpeľov? Nie. Nikdy si nebol na takom, alebo liečebnom pobyte? Nie, moc nie. Aspoň na rekreácii, víkendovom pobyte, predĺženom, alebo niečo obdobné? Nie, ja ešte chodím tu na základe do školy. Ale nebol som. Ani ja. No a na nejaké teda rekreácie, vyslovene dovolenky a tak, niečo dlhšie, tak to hádam už si. Absolvoval. Hej. No pár, to som vždycky chodil, to nás vždycky zobrali buď do Rajeckých kúpeľ, alebo to nás vždycky buď zobrali do Rajeckých, alebo do Teplíc, do tých kúpeľ. No tak si bol vlastne na takom pobyte a bol si to len raz, jednorázovo, alebo tam nejak častejšie chodíš? Jednorázovo. No a teda ako bolo? Ako sa ti tam páčilo? Alebo? Dá sa povedať, že to bolo pekné. Je to tam celkom dobré. No a mal si tam aj nejaké kúry, ako sa hovorí, nejaké liečebné masáže a sauny, alebo dokonca niečo lekárom predpísané, že by si mal absolvovať? Nie. Nič? Nič také. No a čo by si teda, keby si, a je to zadarmo, alebo dokonca poisťovňa ti to preplatí, čo by si chcel absolvovať z týchto takýchto liečebných pobytov a kúr? To, čo mi doktor predpíše. To je zo základu. A nič by si nechcel vyskúšať? Nič ťa neláka, nič ťa neoslovilo, že aha, tak toto by som raz, ja neviem, pijavice chcel, alebo bankovanie, alebo niečo podobné? Nie, nič ma neoslovilo. Nič osobitne ma neoslovilo.